Vami chodili, toto potrebujem, hento potrebujem, tamto potrebujem. No tak čo by nebolo, a už by bolo a vybaveno do piči. No, že to musíš chcieť, vieš, to je ten problém. Ja sa im čudujem, tam pičujú, boli však teraz vinšovať na tú 30-ku a pičuvali na ňu, na piču, ozaj to, každý si popičujeme voláko, ale to bolo v jednom kuse pičovanie, no. Do piči, vravím, no vidíš, do piči. A takto ste sa mohli chytiť, viete, všetky voláčo do piči a mohli ste sa chytiť, prenajať si za 500 € volať je 3x3 metre do piči, onú miestnosť, ani 500 by to nestálo v tejto dobe, za 300 možno a dajme do piči si, ja neviem, po 500 € do toho vložme, aby sme mali na dáky notebook, kokotinu, tlačiareň a ideme na to do piči, jedna nech si urobí onú, alebo všetky nech si urobia živnosť a jedno s druhým do piči. Ale to ti dajem, s týmto nepočuješ, toto nepočuješ, boha, mudrúvať ako kráľovská piča na dačo, čo sa až povadíš, choď do piči, čo mi rozprávaš, tam sa starajú o čo ti treba, nie o to, čo ti netreba. To by bolo pičovať, hej, okolo kokotiny dristy rozprávať, ale to, čo treba, to nie, a ti vrajem, a to je hotová vec? To je hotová vec, len by som dal do éteru potichu do piči, boha, však výpoveď by som dal originál jedno s druhým, a keby sa tie firmy dozvedeli, a čo idete preč, odchádzate, hej, ideme sami, toto je, hej, a čo budete, tak ideme tam, no a jedno s druhým, toho do piči a hotovo do piči. Môže to tak byť, ale ti vravím, a to musí takto chcieť, to keď nechce, tak darom ho dôlež do koho tlačiť, alebo netlačiť, to je pič. Ti vravím, to aj zase volá ako darčekovú predajňu do pič. Vravím, boha, tak darčekovú predajňu, ale to volá aká piča, mala zase nakúpený od tovaru, nepredával sa, takže 150 000 odstupné, aby sa tovar odkúpil, chápeš? Vravím, a ty si už piča, povedeš, že zoberieme ten priestor, ale tovar nech si zoberie do piči. My tovar nakúpime za 150 000 taký, čo teraz letí. Niečo teraz neletí do piči. Vieš, no tak už bolo. To uravela aj moja, presne sa to mi uravela, neviem, to museli čítať a dáky uzerať, presne o tomto mi uravela a toto isté som ja povedala, na kúp piču ti je to, čo si ona kúpila, na kúp piču mi to je, na kokot mi to je do piči bola a darčekový obchod, ja nevrajím, že nemusí ísť, hej, môže to ísť, každý zaháňa furt na dáke narodeniny, meniny takomu a možno, že by si povedal, že pičovina, hej, no sošky, kokotiny, ale možno, že sa na tom dá dosť dobre trhnúť, možno, vravím, ja neviem. Ale veď si všímaj, čo v Rožomberku nie to, čo je, alebo to, čo je milión do piči, dačo. Si všímaj to, čo nie, hej, za čím chodíš do Žiliny, do Popradu, do piči, do Riti. No boha, vieš, čo by chceli za tovar peňazí? No, koľko by chceli za tovar za peňazí? Koľko by chceli? Ja neviem, možno, že nechcú, možno chcú až po mesiaci, keď ti tam donesú do piči rifle, mikiny do piči, botázky, alebo pre decká dá, keď do piči dobré veci ako kenvelo. Aha, aké kenvelo je do piči? Da urobím kenvelo, podpísať zmluvu, zloženiem priestor, podpíšem zmluvu, tak pochybujem, že ti povedia, hneď im treba dať 300 000. To je isto ti dajú 30 alebo 40 dní na dýchanie. Tak môže to tak byť, ale vravím, takéto pičeviny a vravím, ale to je kokočina, na čo ti to bude? Hej, a dobre, že sme sa nepovadili, a ty mi nechceš, ale do piči, ale kokočinu, a už keď tak urob vedľa a vymyslí také darčeky, alebo urob taký, hej, nech to vyzerá, aby to išlo a zrušíš ju bez problémov do piči. Ja ti teraz dosť dám tých 150 000 na tovar, aby si to mala tip-top, ale nie jej kúpiť starý tovar, a čo si blbá? Minulé do piči sme sa s jedným tiež bavili. Torsteiner, čo je značka, je iba bis 300 Bratislava a východ, dať Košica alebo Prešov, neviem. Po piči, ako daj si na internete Torsteiner do piči, to je po piči sú veci, hej. Také matkáče, do piči, rifle a kokotiny, no mikiny, no po piči, tam kúpiš po piči veci. A jeden v Bratislave do piči stanoval aj osobne poznám, má sklad s tým vlastne sklad pre celé Slovensko. No a už je vybaveno. Urob Torsteiner do piči obchod, boha, alebo ja neviem, dohodni sa, že aj inú značku tam budeš mať, ale hlavná bude ich, alebo čo, nech ti dodávajú veci. A to je, keď takto dá 150 € za maskáče, hej, veď ich je málo, vrajím. Ja nevrajím, nájde sa taký ako šustrík, ten ti povie, zoberie 500 €, ide raz za pol roka na nákup. Ale ojebe ich napríklad po svojom obchode, lenže 500 € od jedného dostať do piči, z toho je 250 rabat, tak akože celkom dobre, nie? Je to jasné, vidíš.